Nazdar, nazdar. Chceš si vedieť upliesť takýto klobúk? Takýto parádny klobúk z pedigu? Takúto mikulášskú guličku. Pozri sa na mikulášske darčeky s takouto nezvyčajnou čiapočkou a mikulášskú takúto čižmičku. Tak si klikni tu hore. Už som tam ten link dala dopredu, aby si mohla už hneď klikať, aby si nemusela čakať, kým skončí toto vysielanie a môžeš hneď ísť do toho s nami. Volám sa Katarína Mita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova. A ako vidíš, nielen košiky, ale aj takéto rôzne inak tvarované, ale funkčné a užitkové veci z pedigu. Takže to je prvá informácia a druhá informácia je, v neskoro večer som dostala informáciu, že budem túto sobotu, tak už sa teším aj ja a teda určite verím aj vy. Takže klobúk, mikulášska čižma, mikulášska gulička, uzavierka Gretchenza 1, Gretchenza 2, tripárová, točená a vlastne keď nám vyjde čas, tak ešte ďalšie otázky, odpovede a tieto krásne mikulášske veci. Majte sa krásne a do pletenia.